Tak, dobrý večer. Volám sa Mária Putalová, som Lazy pod Makitou z okresu Puchov. No a chcem sa vám poďakovať v prvom rade za vašu podporu z minulého týždňa. Veľmi ma to potešilo a mám pre vás prichystaných pár recenzií, skúseností našich ľudí. Sami ste sa mi ozvali, čo ma veľmi teší, že takto spolu budeme niečo tvoriť. Na začiatku vám prečítam to, čo mi prišlo od mojich anielov. Tak zatiaľ ešte nemám to takto, že um, by som vedela priamo hneď povedať, tak ja vám to budem čítať, pretože naozaj mám trému. Dneska dokonca ešte väčšiu ako minulý týždeň. Takže tento kanál bude pre všetkých ako vzdelávanie. Budeme si odozdávať skúsenosti, rady, recenzie a podporovať sa a prijať si jeden druhému. Môj tím sa rozhodol ísť cestou cez produkty a ich skúsenosti. Cesta cez marketing je rýchlejšia k bohatstvu a peniazom, ale cesta, ktorou kráčame my, je bohatšia hneď od začiatku, pretože vidíme výsledky ľudí, ktorí mali zdravotné problémy a vďaka nám sú fit a sa zbavujú sa bolesti, dokonca aj niekoľkoročnej bolesti, zbavujú sa liekov a začínajú žiť nové životy, ale už spolu s nami, čo ma veľmi teší. Takže naša cesta je už od začiatku plná hojnosti, radosti, zdravia a lásky. Toto mne dáva zmysel v živote a preto som sem prišla. Som šťastná za svoj celý tím, ľudí, ktorých mám a že aj oni idú presne takou cestou ako aj ja. Robia mi obrovskú radosť naozaj a keď ma budú nasledovať, tak aj im sa budú plniť tieto sny a určite aj vám. Uvedomujem si, že na svete je veľa dobrých ľudí, ktorí nemyslia len na seba, ale záleží im aj na druhom človeku. A toto si ja veľmi vážim, toto je hodnota a toto je presne náš cieľ. Lebo my sa tu chceme mať dobre všetci, nielen jednotlivci a v jednote je sila a hojnosť, radosť a zdravie, prosperita. Takže chcem ešte povedať, že naozaj prvýkrát, robila som už dvoch MLM multilevel a prvýkrát som hrdá na viedu alebo na to, čo robím, čo tvorím. A môžete si aj všimnúť, že stále, keď si idem, mám tento odznak. Je to pre niekoho možno také bezvýznamné, ale pre mňa je to veľké. Aj keď je to obyčajný len odznak. Takže ďakujem vám, že ste dnes prišli a poprosím hneď ako prvá, keby nám mohla povedať svoje skúsenosti, Janka Poliaková. Takže ahojte všetkým. Volám sa Jana Poliaková. Tiež som vo viede už nejaký ten mesiac, asi 6, alebo ani nie 5. No a moja taká veľká skúsenosť je s korekčnými vložkami. Po nosení týchto vložiek, lebo som mala krčové žily a vlastne po nejakých 3 mesiacoch som zistila, že vlastne tieto krčové žily sa mi stratili a robili sa mi aj také metličky, takže som teda veľmi vďačná za to. A samozrejme ešte som používala k tomu aj aktivátor. A ešte teda taká moja veľká skúsenosť je aj s okuliarmi, kde sa mi po nosení týchto okuliarov znížila dioptria. Takže som za to veľmi šťastná. Zatiaľ asi toľko. Super, Janulka. Ja poviem k tým okuliarom, že mne sa dioptria napríklad neznižila, ale čo môžem povedať, tak určite ja mám alergiu už niekoľko rokov a teraz je prvý rok, kde vďaka týmto okuliarom nepociťujem žiadne alergické prejavy. Takže som veľmi vďačná za tieto okuliare a takisto aj môjmu mužovi pomohli, keď mal úraz na očiach. Takže tieto okuliare ja by som odporúčala všetkým, lebo nielen, že sú na fialové svetlo a od všetkých žiariviek, ale aj na takéto veci, čo by vás ani nenapadli. Napríklad, keď máte nádchu alebo nejaké problémy s očkami,
s ušami a urobia okolo vás ako takú kyslíkovú masku a môžem povedať, že vás zbavujú takisto aj tých vírusov, že k vám to neprenikne, lebo ja som tiež nebola ani chorá tento rok, túto zimu. Neviem, čo je to nádcha. Dobre. Ak je prihlásená Zuzana Piačková, neviem, či je prihlásená, lebo mi volala pred chvíľkou, možno nestihla. Ak by sa neprihlásila, mohla by rozprávať Olinka svoju skúsenosť. No, môže Majka? Môžeš, super. Dobre? No, tak ja budem len stručná. Ako ja mám na viacero tých produktov, ktoré mám za tú krátku dobu. Chcem povedať všetko samé super aktívy. Ako proste všetko je wow. Čo sa týka hygienických fľošiek, čo sa týka okuliarov, mne oči vyliečili. Ja som mala ísť na operáciu s očami. Nie len mne, ale aj môjmu bratovi, mojej susede. Pomohli, ona mala zápal očí. Jej behom 3 dní vyliečili zápal očí. Môj brat je po operácii šedého zákalu. Takisto mu pomohli, povedal mi, on neverí na takéto veci, ale povedal mi sám, že fakt cíti pohodu v očiach. Proste nemá také, ako by som povedala, no proste tlak v očiach, že fakt cíti, že má pohodlnejšie dívanie, všetko. A to nie je len o okuliároch, to je o vložkách, to je o vložkách kompresných do topánok. To je o viacero vecí. To proste všetko zatiaľ, čo som použila, je wow. A nechcem o tom veľa rozprávať, lebo je nás veľa, ale môžem za seba povedať, že vďaka viede fakt skutočne tieto veci sú zázračné a pomáhajú. To je celé, čo by som chcela povedať. A fakt som za to vďačná, že nie len mne pomáhajú, ale dokonca aj mojim deťom, ktoré neveria na takéto veci. Už dneska zrovna pred hodinkou mi volal syn, mama, povedz mi, ako tie vložky mám nosiť, koľko ich mám nosiť, pretože ja fakt mám bolesti. Bol tu, po obede dala som mu aktivátor, obkoval si koleno, 5 operácií po kolene, on má krížený väz kolena operovaný a sám, keby neveril tomu, tak si to nedá, lebo poznám si svoje deti, ale sám mi teraz volal, mama, mne sa zdá normálne, že mi je na to koleno lepšie. A po Hm. prvom raze. Takže chcem len toľko skrátke povedať, lebo už som tu hovorila viackrát, že ja verím tomu, že tieto produkty Povaná nie len mne pomohli, a mne pomohli neskutočne, ale verím tomu, že budú pomáhať aj mojim deťom, nie len deťom, ale aj rodine. A samozrejme, dokonca Andy Tinková mi dneska písala, že jej zázračne pomáhajú tie vložky. Do topánok korekčne. Takže to som chcela len toľko povedať, že že fakt sú to fajn veci, ktorým verím. To je Hm. všetko. Majka, ďakujem. Aj my ďakujeme tebe, Zuzanka. Bolo to super. No a ak je tu Olinka Migrová, poprosím Olinku. Áno, dobrý večer, už som tu, majte sa pekne. Ja by som prispela teraz takou, no pre mňa je to novinka, aj keď som už dopredu vedela, že to bude dobrý výsledok, korekčné vložky u diabetika, ťažkého diabetika. A hlavne to, že boli polyneuropatické, teda polyneuropatia, nohy drevené, necitlivé, takže keby jej bol niekto rezal do toho, necíti, iba keď vidí krv, že aha, to je moja noha. V takomto prípade sme išli na to opatrne. Prvé použitia boli tak, že iba si položila nohy na tie vložky korekčné a po asi 10-15 minútach hovorí, že konečne po 10 alebo koľkých rokoch, že cíti teplo. To bolo akože veľké prekvapenie, veľké bum, lebo ona vôbec nič necítila.
proste preto musela presať aj šoférovať, lebo tá citlivosť nevedela tie reakcie tak použiť, takže bolo to také smutné a pritom je to ešte pomerne mladá žena. Po nosení už teda tých postupne začlenení do každodenného nosenia, najprv pár hodín a potom už si vlastne ráno o 6, keď išla do roboty, až do 3 ich mala v kuse celý čas. Aj keď som ju upozorňovala, že mala by v polčase už vybrať, ale pozabudla sa na ne preto, lebo jej boli dobré. V podstate zistila toľko, že jej trošku zmierňuje aj postavu, alebo teda postoj, lebo ľahšie sa jej zohýňa. Pritom mala veľké problémy, aj má teda ešte problémy v krížoch, ale to nejde tak rýchlo, lebo proces, ktorý trval, alebo choroba, ktorá trvala niekoľko rokov, tak nemôžeme čakať, že bum a už bude dobre. Takže je zmierená s tým, že možno, že pol roka, rok, aj možno, že dlhšie, bude sa to ustaľovať a bude sa vyrovnávať tá chrbtica tak, aby ju naozaj tie kríže prestali boleť. Ale tá ohyblivosť je o hodne lepšia. Samozrejme, ku týmto korekčným vložkám má súčasne už teraz aj štólu energetickú, cíti z nej energiu, predtým, keď aj že pospávala, alebo si musela zdriemnúť, lebo cukrovkári sú na tom tak, že majú vysoký cukor, sú unavení po nejakej práci, takže 4 hodiny musela, teraz už prikrytá touto štolou iba 2 hodiny si akože pospí, alebo teda oddychne a dobre sa cíti. Hlavne to, že už cíti úľavu aj v krčnej chrbtici. Tak si myslím, že korekčné vložky komplet celé, ako no, tá štola vlastne urychluje ten celý proces toho ustálenia tej postavy a vlastne tie bolesti. Ale veľmi dobrý pocit má, že hlavne tie nohy, že ich cíti, že už sa odváži aj šoférovať, aspoň na krátke vzdialenosti. A to, že ju už natoľko nebolia kríže a dokonca ešte aj tá krčná chrbtica sa poriešila. Takže v skutočnosti tieto produkty sú neskutočne, takže sú naozaj energetické, nabité energiou, takže kto tomu neverí, tak nech tomu uverí. Tak som hovorila aj minule. Takže na každom je to, kto si ako chce pomôcť. Takže ja vám prajem, aby ste si aj vy všetci pomáhali a v skutočnosti, akože by ste sa dobre cítili a hlavne, aby bol zdravý duch v tom zdravom tele. Všetko dobré vám prajem. Majte sa pekne. Ahojte. Olinka, ďakujeme pekne. Ty si neskutočná. Nie, ty si skutočná a tvoje skúsenosti ma vždycky ako prekvapujú, neprekvapujú, prekvapujú ma, lebo vždy máš niečo také úžasné. A preto je to super, že si takto môžeme medzi sebou porozprávať tieto veci, lebo každý má inú diagnozu a preto je to také nádherné. Dobre, tak ďakujeme pekne, Olinka ti. Poprosím Ľubka Slezáka. Pozdravujem všetkých, počujeme sa? Áno, Ľubko. Teším sa z také hojnej účasti. Toto asi poznáte ako partneri Vieda. Otázka je, či ste to už aj okoštovali. Uh-huh. A vyzerá to naozaj exkluzívne. Mne ako umelcovi, výtvarníkovi sa veľmi páči aj ten dizajn. No, idem potešiť hlavne mužov a vlastne popri tom aj ženy, pretože užívam už druhé balenie za radom. Najprv som si to dávkoval, že ráno lyžička, taká krásna drevená lyžička. A večer ďalšia drevená lyžička. Je to také ako keby to jedol čínsky cisár. Takže prastará receptúra, úžasné. Dáva to dokopy obličky a tým pádom aj potenciu a môžem to teda potvrdiť. Každé ráno, chlapi, budete veľmi rádi po 50-ke, keď budete ráno vstávať. A myslím si, že aj vaše ženy sa potešia. Takže Ching Feng pasta, ja by som povedal, že dáva takú tú základnú silu do panvy, do obličiek a vlastne samozrejme aj
krvný obehový systém a všetko ostatné sa doladí, ale z toho som teda veľmi prekvapený, že je to veľmi výborný prostriedok aj na potenciu pre mužov. Takže krátko k tomu Ching Feng. Hlavne tam je ako tá energia, ktorú človek cíti v oblasti brucha a pánvy, a teda z tých obličiek, nadobličiek. A vlastne je to aj prastará receptúra od toho nášho profesora Žaninga, dobre si pamätám, Dan Žaning, tak sa vyslovuje, musím sa to ešte naučiť. Takže on vymyslel tú receptúru a vraví, teda citoval tam niekde, že to je podľa starých receptúr. Takže to sú tieto veci, tí naši papaláši tam hore, čínsky, teda cisári a podobne, papkali a potom boli zdraví. No a ešte jednu vec. Sui Ching Fu, to užívam dlhodobo, lebo mi to aj chutí. A kapsuly samozrejme. A čo je vo vnútri? Vo vnútri je prosím vás toto. Víno je tam. Sú tam jadierka z vinnej révy. Z vína, extrakt. A ten spôsobuje, že tie cievy máte prúznejšie, že tá krv tam prúdi ľahšie a je tam teda, zastabilizuje sa cukor, zastabilizujú sa lipidy a všetko, čo treba, aby nám krásne prúdila tá krv v žilách. Samozrejme, netreba zabúdať piť vodu. Takže toto je taký vzácny dar, vďaka ktorému mňa prestalo píchať pri srdci a krásne mi prúdi krv v žilách. Takže takto kratučko. Ľubko, ďakujeme. Krásne recenzie. Sme ti vďační všetci. A ja ďakujem. Poprosila by som teraz Silvinku Petruškovú. Áno, krásny podvečer. Ďakujem, Marika. Volám sa Silvia Petrušková a pochádzam z Londýna. A ja som prenesmierne vďačná, že som prišla k týmto produktom, pretože ja som odjak živa ako dosť zimomriavý typ človeka a vždycky som chcela niečo na podporu mikrocirkulácie, tým, že som sa aj narodila predčasne, z málo železa a tak ďalej a tak ďalej. A ja si pamätám obdobia, keď ešte som bola decko, a aj v dospelosti, že stále mi bolo zima, ja som mala fialové ústa a moje ruky boli fialové až oranžové a končatiny stále mi bolo zima. Takže celý život bojujem s tým, ale teraz som zistila, aj pri tejto štóle, objednala som si ju z hľadiska toho, že vyzerá veľmi krásne a štýlovo a potom vďaka aj, čo sa o nej píše, že dodáva energiu. Ja vám poviem moju skúsenosť, že aj večer alebo niekedy cez deň, keď niekoľko hodín som za počítačom alebo či za telefónom, zvykne troška stuhnúť šia a to svalstvo a to mi krásne rozprudzuje energiu mikrocirkuláciou a to, že sa telo detoxikuje, ale najviac je to, že ja som mala takú deku zo škótskej ovci, teplú, s ktorou som sa večer prikrývala a ja ju už teraz nepoužívam a používam už len túto štólu. Čiže vážne dodáva energiu a ja normálne horím, čo je neskutočné pre mňa, hej. No takže takisto mi chráni moju šiju, kde si je hlavný akupresúrny bod, ktorý keď je zablokovaný, tak ďalších 7 meridiánov v našom tele, ako je žalúdok, žlčník či močový mechúr, tenké črevo, hrubé črevo alebo trojitý zahrievač, keď je zablokovaný, tak vznikajú problémy v našom tele. Takže som vďačná za túto nielen štýlovú, ale energetickú štólu, ktorá je vyrobená z polyvlákna a z germánia. A potom mi nedá ešte podotknúť, tento zázrak, korekčné vložky do topánok. Ďalší poznatok z môjho života, pretože ja odkedy pracujem, od 17 rokov som si stále kupovala
kvalitné topánky a som si vždycky myslela, že to stačí. Už aj na Slovensku som míňala okolo 3000 slovenských korún za dobre kožené topánky. Keď som prišla do Anglicka, to už bude 23 rokov, si kupujem stále kvalitné tenisky. Ja som si vždycky myslela, že to stačí. Zrazu asi pred 2 rokmi sa mi objavili bolesti v krížovej oblasti, ale dosť tupe, ktoré mi prenikali až do podbrúška a potom som videla na sebe, že ramená mi padajú dopredu. Bola som z toho dosť nešťastná. Začala som aj cvičiť na brucho, pretože som si myslela, že mám posilňovať brušné svalstvo. Ale nikdy v živote ma nenapadlo, že koreň už je v mojich chodidlách a že tam môže mať problém, pretože vždycky som si stála za tým, veď ja celý život, skoro celý život dávam dosť peňazí a kupujem si len a len kvalitné topánky. No, bola som skeptická, keď mi boli doporučené, pretože som vôbec neverila, že toto môže odstrániť moje problémy a to som už nemohla vystať dlhšie na jednom mieste a dokonca bolesti boli už ráno, keď som išla do práce a som vôbec nemohla vystať vo vlaku zo pár minút, kdežto predtým som nemala problém vystať aj hodinu na jednom mieste. Takže vďaka týmto korekčným vložkám moje ramená sa vrátili hneď späť do polohy, no nie hneď, za niekoľko týždňov. Tieto korekčné vložky mi dodávajú cirkuláciu mojich chodidiel, čiže už nemám studené nohy. Masírujú moje nohy, čo som nesmierne vďačná, pretože ja milujem masáže a ja by som si dopriala, keby som mohla aj každý deň masáž mojich nôh a chodidiel. Ale čo najviac, tak moje bolesti vlastne v krížovej oblasti úplne pominuli. Takže ďakujem veľmi pekne a som vďačná a každému doporučujem toto zlato. Je to vynález tisícročia, musím povedať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, Silvinka, aj my tebe. Super skúsenosť. Poprosím Janku Martincovú. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, Janka. Moje skúsenosti sú zatiaľ veľmi dobré, ako aj s korekčnými vložkami. Ja keď som ich prvýkrát dostala, to sa pamätám, to bolo presne v decembri pred Mikulášom, tedy ma strašne boleli kolená, tak som si ich dala a asi po 15 minútach mi strašne prasklo v jednom kolene. Taká bolesť tam nastala, že behom 10 minút mi to koleno opuchlo, ale som sa nezdávala a pokračovala som ďalej aj na druhý deň a tak a asi po týždni to ustúpilo a odtedy mám akože pokoj s tými kolenami, chvála pánu, ma nebolia a som rada teda, že som si ich objednala som si už dvoje aj pre priateľa, aj ten si veľmi chválil, že už bez nich ani chodiť nevie, takže sme s nimi spokojní. A s aktivátorom mám tiež zatiaľ dobré skúsenosti, lebo priateľ mal na chrbte také škaredé flaky, no a po niekoľkých fúkaniach skutočne tie flaky mu krásne zmizli. Dneska som mu to pozerala a sme sa fúkali znova. Má to nádherné, krásne, biele, ale pokračujeme ďalej. Takže uvidíme ďalej a som vďačná veľmi, že som mohla vstúpiť medzi vás a do Viedy. Som ozaj veľmi rada. Ďakujem. Ďakujeme Janka, aj za recenzie tvoje. Tak ak máme ešte Evičku Mužikovú, poprosím Evičku. A keď Evička nie je pripojená, nevidím, tak poprosím Alenku Špinierovu. Dobrý večer všetkým. Počujete ma? Áno, počujeme, Alenka. Zvládla som to, Majka? Áno, na výbornú. Super. Pozdravujem všetkých. Ja by som sa chcela podeliť tiež s mojou skúsenosťou vlastnou. Utri si telefónik, prosím ťa. Prosím? Utri si kamerku v telefóne, nie je ťa vidno. Ježišmaria, čo mám zapaliť svetlo? Jasne. Ja si má svetlo vypnúť. Tak? Je to dobré? Je to lepšie, áno. Super.
Takže v prvom rade chcem povedať, niekedy asi minulého roku na jeseň som mala neskutočnú bolesť na nohe, teda na nechte ľavej nohy. Neviem, či to niekto pozná, zrejme mi zarastal nechet. Bolesť bola až taká, že aj keď som si dala len ponožku, proste to bolo niečo hrozné. A nehovorím ešte o topánkach. Ja som možno 3 alebo 4 mesiace chodila ako de Peyrac. V januári som mala vlastne už môj vlastný aktivátor, čiže ja som si to každý deň, vlastne 5 dní som používala aktivátor s tým, že som ho používala na ten nechet, na to brúško, zľava, z vrchu som si fúkala. Po 5 dňoch nastal zázrak. Ja už som nebola de Peyrac, ale doslova Angelika. Druhá moja skúsenosť bola s červeným elixírom. Teraz, keď boli vlastne také chrípky, hej, v zime, mňa tiež niečo chytilo, nejaká víróza. Tak večer som si spomenula, dala som si jeden červený elixír. Druhý deň ráno som si dala znova červený elixír a bola som úplne fit. Takú istú, ako mám ja, skúsenosť mali ďalší moji 4 známi, ktorým som taktiež ako hej ponúkla a vlastne o tom som im rozprávala. Takže taktiež užili červený elixír, možno maximálne 2, keď 3. Každý tie príznaky alebo tie začiatky chorôb u každého zmizli. Takže ja už vlastne odtedy som malenka v říši divu. A na záver chcem povedať, že zubnú pastu, ktorú mám z Viedy, už nevymením za žiadnu inú. Takže ďakujem Vieda. A dneska som sa naučila ďakujem po čínsky, si, ale určite Číňania tomu nerozumejú. Lenka, ďakujeme pekne za recenzie. A ja ďakujem. Ďakujem. Poprosím Elenku Stachovu. Dneska nám to sype. Alenka, mikrofónik. Aha, zabudla som. No teraz už ja už som rozprávala viacej razy o mojich skúsenostiach, ale musím sa pochváliť, že teraz pondelok som bola u doktora po všetkých vyšetreniach od novembra, že bolo toho veľa. Neviem, či to mám povedať, že mala som proste také, že silné krvácanie z nosa a nevedeli to zastaviť. A len ma prevláčali z nemocnice do Trenčína, zastavili, potom zase do Povazke a tak ďalej. Ale teraz pondelok som bola proste na kontrolu a vďaka Viede všetko, krvinky som mala zle biele, červené krvinky, všetko dobré. Čo som bola, to je vlastne, som užívala ten červený elixír, ten zelený som si nasadila, potom tiež to rejši som si nasadila. No ale proste všetko mám dobre, tak som vysmiatá. Potom aj tlak sa mi strašne dobre upravil, že ktorý som mala, lebo ja neviem, čím to bolo, že tiež pchali v nemocnici všetko možné do mňa, infúzie a tri tie sáčky krvi mi dali, tam sa mi to všetko tak dá ako domotalo. A teraz proste všetko, výsledky super. Takže som vysmiata. A ten tlak sa mi upravil, ten som mala 174 na 115 na 120 spodný. No ešte ten bol v norme. No a teraz mám krásny tlak. Bola som aj u kardiologa a tlak je úplne dobrý. No ale ešte musím, takže som zostal na jednej tabletke od tlaku, čo teda nemám ešte odvahu, že vyhodiť, ale tlak tiež sa krásne upravil. A tiež teda nosím tie korekčné vložky. A skúšam ďalej, tiež pôjdem, mám už kúpený tí 4, neviem, jak sa to volá, tí 4 pasty, takže to chcem, ale postupne to všetko, že nemôžem to všetko naraz, lebo niekde sú tie isté účinky a tak. No ale čo musím povedať ešte, lebo muž minule kričal, a nepovedala si za mňa, na mňa, ako to, no mužovi to krásne vyliečilo hemeroidy, to za chvíľku tie intimné vložky, ten ich používa stále, či ho boli niečo. A minule sme boli, keď som bola tiež u lekára v Trnave, tak niesol taký ťažký batoh.
Ináč s krížami, jak sme začali korekčné vložky a proste tiež aj ten aktivátor buniek používame, takže kríže nič neboleli, ale potom, jak sme sa vrátili, on niesol všetku záťaž vo vaku na chrbte a hovorí, že čo má tak? Hovorím, no to máš z tej záťaže. Hovorím, už nemáme tie chrbtice také, nie že kríže, ale chrbtica ho bolela. A hovorím, na čo máš tie intimné vložky? Tak čo má pás na zapínanie, na spevnenie chrbtice, tak sme tam nalepili takto, neviem, či to vidieť, takto krížom. 3 vložky tam vošli nalepiť a za 2 dní bolo úplne po bolesti. Bez liekov, takže také, no proste na všetko. Ja si ani nespomeniem už na všetko, čo som použila. Ale tá vieda je proste zázrak. Že som rada a to budem, hovorím, na dovolenky nechodíme, nikde nechodíme, tak ja tak to tu pomíňame. Ďakujeme, Elenka. Ďakujeme Ďakujem. pekne. Na budúce môže aj tvoj manžel povedať recenziu. Takže, ak je tu Evička Mužiková, ak sa vie prihlásiť, a keď nie, tak poprosím Zuzanku Horňakovú. Zuzanka, dá sa ti prihlásiť? Haló, haló. Tak poviem ešte ja moju skúsenosť, kým sa baby prihlásia, ak sa prihlásia, možno sa im nedá. S tými vložkami, tiež moja mama mala 36 rokov lieky na tlak, na vysoký tlak, no a vďaka tým vložkám už nemáme žiadne lieky. Ani na deň, ani na noc. Má krásne vyrovnaný tlak, kebyže mám to tlakomer a ukážem vám, tak jej tlak sa pohybuje okolo 120 na 60, čo je uveriteľné. A vďačná som za to, pretože som mala veľké problémy s mamou, čo sa týkalo toho tlaku. Niekoľkokrát sme boli na pohotovosti, aj v nemocnici ležala kvôli tlaku a teraz je úplne super. A stačilo vložky do topánok. Mama berie vložky do topánok, nosí teda každý deň. Z začiatku ich mohla len 5 minút, pretože jej strašne točila sa hlava, bolo jej zle na odpadnutie. A teraz už ich má naozaj celý deň a ona už ich ani nezobuje z nohy. Ja som sa aj bala, že keď máš takú zlú skúsenosť mami prvýkrát, že sa ti točí hlava, je ti zle, že nebude chcela už viacej ani počuť o tom. A práve, že naopak. Všetko chce. Všetko. Aj aktivátor, aj Ventum, aj vložky, akurát okuliare nechce. Dobre? Babi, ak je tu prihlásená Zuzanka Horňaková, dá sa ti prihlásiť? Už áno. Dobre, tak sa teda podarilo. Trošku technická podpora. Dobrý deň alebo dobrý večer, ja som Zuzana Horňáková. Som vo Viede asi 5 mesiacov zhruba. Nebudem nejako zdržovať. Čo som teda na sebe vyskúšala, sú korekčné vložky. Za mňa je to topka. Môžem povedať, že čo som mala teda bolesti medzi lopatkami, pretože mám sedavé zamestnanie, tak po 2 týždňoch mi tieto bolesti ustúpili. A nosím ich prevažne stále. Zo začiatku teda som mala problém. Nemohla som ich mať celý deň, teraz ich nosím vlastne v ponožkách, lebo mám šlapky v práci. V ponožkách vydržím 8 hodín v práci, vyberiem z ponožiek, opláchnem, vložím do topánok a po obede znova ideme na prechádzky. Takže teraz už naozaj ich neodkladám.
Jednoducho mi masírujú chodidlo a sú fantastické bolesti, sa už teraz momentálne neobjavili. Ďalšiu vec, ktorú by som chcela teda tak rýchlejšie spomenúť, môj partner je taký dosť pragmatik, tiež neverí nejak na takéto veci, skôr si to tak overuje. Aktivátor sme si v podstate kúpili so sestrou, takže sa nejakým spôsobom striedame, ale partner mal papilómy v podpaži, nejak si to doteraz neliečil, tak hovorím, tak vyskúšame, uvidí aj on. A papilómy mu vlastne tie maličké po celej tej terapii 5-dňovej mu zmizli, áno, mu v podstate ščernali, odpadli, zasušili sa, podpadávali, má tam teda ešte nejaké také zostaté, také väčšie, tie ošetrujeme, ideme naozaj sa snažíme podľa tej schémy 5 dní fúkať, 5 dní pauza a tá jedna v podstate nie, že odpadne celá, taká väčšia, ale sa zmenšuje, čo teda sa tak snažím odsledovať, zmenšuje a myslím si, že asi teda sa stratí onedlho. Tak tieto skúsenosti. Okuliarky, aj teda mám na sebe. Okuliare, čo sa týka dioptrií, tie mi zatiaľ teda dioptriu nejako nezmenšili alebo neznížili, ale veľmi rada ich nosím, pretože pracujem v clean roome. Sme v podstate, ak to niekto trošku pozná, ovláda, máme tam ventiláciu umelú, máme tam neonové svetla, sme v podstate bez okien, bez prísunu akého takého vzduchu zvonku, hej, otvorené okno, takže máme tam ventiláciu, kde je všetko sledované, ale potrebujem vlastne ten kyslík, ten vzduch. Takže nie takto hore, lebo my tam máme teda špeciálne, ale teda zastrčené takto pod plášťom, ktorý máme, takže toto je určite okuliare. Takže toto sú moje skúsenosti zatiaľ, tak dúfam, že toho bude aj viac. Ďakujem pekne. Ďakujeme aj my, Zuzanka. Ďakujeme. No ja som si takto dneska učesala vlasy schválne, aby som vám ukázala, že vďaka aktivátoru buniek, koľko mám nových vlasov. Takže toto tu všetko sú nové vlasy od augusta a tieto maličké, neviem, či to je vidno. Je to vidno? Mi rastú už ďalšie maličké vlasky. A okrem toho, že mi tak rastú hodne vlasy, to som veľmi vďačná, ale som nikdy nemala, som mala skôr také riedke vlasy a tenké. Tenké sú, ale sú už husté. Tak nie som až taká šedivá, lebo mi rastú aj čierne vlasy. Takže to by som nevymenila ten aktivátor buniek za nič. No a ak máme tu ešte prihlásenú Majku Mikuštiakovú Matejkovú, neviem, či je tu, že by nám ona ešte porozprávala. A keď tu není, alebo sa nedá prihlásiť. Som. Výborne. Tak... No, ja chcem rozprávať o menej známych, ale mojich miláčikoch. Začnem takouto škatulkou, je to vaginálny gel. Vidíte to teraz. A ku podivu nepoužívam to na čo je to určené, ale vďaka Telegramu, čo sme na skupine s Oksanou, tak vďaka informáciám som sa dozvedela, že to veľmi dobre pôsobí na akné a tak môj 15-ročný, respektíve 14-ročný syn to vo veľkom využíva. A taktiež nielen na akné, ktoré sa skoro automaticky vysuší, naozaj, že o pár hodín tam nie je nič, iba nejaká sušenina, tak nám to pomohlo, čo som bola veľmi rada, lebo tiež syn mal takú netradičnú, boli to 3 výrážky vedľa seba na kolene a boli tam už možno rok alebo 2 roky alebo tak. A poviete si, no proste som to ani neriešila, lebo on to neriešil, nesvrbelo to nič, ale bolo to veľmi zvláštneho charakteru, také až plus gieriky, ja som sa vždy toho až bála chytiť a tým pádom som to ani neriešila, natierali sme to všelijakými masťami a nikdy nič nepomohlo. A len tak v takej nejakej blbosti, že vyskúšajme toto, keď ti to pomáha na akné, vyskúšajme to. A tak si to skúsil dať večer
A niekedy na druhý deň, buď večer, alebo na ďalší deň, obdeň ráno ma napadlo, že ja som si to mohla ofotiť, aby som ukázala. A už veru, nebolo čo fotiť. Už úplne len také fliačočky, že tam niečo bolo, ale proste to úplne zmizlo, čo som bola rada, lebo mne to prišlo až také nejaké parazitické, alebo čo. Mne to prišlo proste veľmi zle. No, tak to je taký môj miláčik, že ku podivu o vaginálnom gele možno na to presné určenie na budúce, keď to vyskúšam. Ďalší môj miláčik je pasta rúža Maygay. To keby som mohla, tak ja denne aj celú zjem. Nie, že by sa mi to raz aj nepodarilo. A to je vlastne oligosacharid podobný medu, alebo teda chutí to ako medík s rúžou. Je to vyrobené z lupení rúží a obsahuje vlastne, odstraňuje zápchu a hnačku a ešte probiotika obsahuje. No a je to taká dobrá konzistencia, že dá sa to vlastne na palacinky, aj na hocičo, je to medíček a je to moja dobrotka. No a posledný taký krémik je vlastne ten, čo ani v katalógu není, som si všimla. To je krém, recovery krém TCM. A na stránke som si našla, že je to tiež podľa východnej receptúry, najmodernejších kvantových technológií vyrobené a sú tam aktívne zložky, ktoré rýchlo prenikajú do pokožky a pôsobia cieľným spôsobom niečo podobné ako Voltaren. Úplne aj proti bolesti a používam to na to, že ma každú chvíľu sekáva v krížoch, mám problém s platničkami a práve toto, keď si dám, nešetrím tým, dám si tak akože za oriešok, ponatieram oblasť a nielen, že nebolí, ale odtedy ma ani nesekáva. No a ďalší taký miláčik, čo ste už spomínali, tak sú okuliare a dodávajú energiu a tiež proti bolestiam aj hlavy, aj očiam. Takže asi tak. Ďakujeme, Majka. Ďakujeme. Prosím. No, toto máme, myslím, že všetko. A ja by som chcela, ak by niekto chcel sa ešte podeliť o nejakú svoju skúsenosť, bola by som veľmi rada. Ahojte. Ešte ja sa chcem podeliť o skúsenosť, ako rýchlo na svalovicu. Ja sa teraz tu sťahujem z jedného bytu do druhého bytu a aktívne prenášam si tam veci. A včera už som mala takú svalovicu a spomenula som na náš Ventún. No, Ventún ja celkovo mám rada, ale nie za každým sa mi to podarí. Ja zvyknem to Ventún používať skoro ráno, keď sa zabudím, spravím si pol litra teplej vody, zarobím pastu, ktoré Ľubomír pred chvíľkou nám hovoril, taká drevená lyžica, trošku vody horúcej, až také teplé, horúce, to si zarobím. Spravím si kávičku a sedím 40 minút na Ventúne. Táto vec, blahodárna, regeneračná, vynikajúci prístroj, najlepší si myslím z našich všetkých prístrojov, spolu s aktivátorom. A ja som ani nie, že schválne, ja som proste všimla náhodou, že na druhý deň svalovka išla preč. Ja mám pocit, že večer som láhala rozbitá, dolamaná, ráno som stála, ako keby som nemala nič. Náhodou som to všimla, lebo ja som dávno neprenášala nejaké ťažké veci alebo niečo som fyzicky dávno nepracovala, pretože väčšinou ja sedím za počítačom, s telefónom a nejak fyzicky moc nepracujem. Maximálne trošku povysávam, niečo riady umýjem a také záhradu nemám. Malé deti, vnúkov nemám, ktorí by som vláčila na sebe. Proste som maximálna rýchla regenerácia, lebo viem, že aj minule spomenali Ventún na také ťažšie úrazy, ale reálne, keď na vás niečo leze alebo celé telo vás bolí, okamžite na Ventún posedíte a ideálne ešte medzi tým zapnúť aktivátor a pofúkať si napríklad, vysušiť si
vlásky alebo čokoľvek. Mnohí sa pýtali, či sa to môže používať súčasne. Môže sa. Môže sa použiť Ventún, potom sa osprchujete a potom použijete aktivátor. Nič sa nedieje, telo je zohriaté, podľa mňa perfektne to funguje, lebo na začiatku sme si mysleli, že ráno Ventún, večer aktivátor. Ja si myslím, že nie, môžete aj tak vyskúšať, ako vám to vyhovuje. Takže keď niekto má možno skúsenosti s Ventúnom podobného charakteru alebo niečo svoje, kľudne prosím vás, povedzte aj vy, lebo my sa nemôžeme takto často stretávať naživo, ani v offline, ani v online veľa času nemáme. Tak sme sa rozhodli, že takto v nedeľu, keď sa stretneme, odovzdáme si svoje najnovšie skúsenosti alebo staršie skúsenosti a budeme rádi, keď aj vy sa podílite o čosi svoje, čo ste možno teraz nedávno nadobudli a možno prosím, nedáte dopustiť na niečo. Samozrejme, korekčné vložky, to sú naše topky. Ja vám poviem, veľmi ďakujem, teraz Zuzá niečo povedala, že keď nosí šlápky, tak vložky dáva do ponožky. Super lifehack, super proste. Koľkokrát som sama ja rozmýšľala, ako nosíte vložky so šlápkami. Perfektný tip, Zuzka, veľmi pekne ďakujem. Už aj budem ďalej to posúvať, túto informáciu. Amália chce sa prihlásiť a povedať o Ventúne. Veľmi rádi, zapnite si prosím vás mikrofón, kameru. Áno, som už aj mikrofón, aj kameru. No chcem presne povedať to, čo ste povedali vy, alebo ty, Oxy, neviem, či si môžeme teda, lebo už sme raz spolu hovorili, povedali sme si, že sa budeme týkať. Presne Ventún, presne mám takéto skúsenosti. A teraz, ako je vonku, už pekne mám záhradu a ja neskutočne rada rílujem v záhrade, alebo u nás sa povie, že kopem v záhrade. Prídem tak, že deti povedia, no položíme ti ruky na volant, môžeš ísť domov a prídem domov, prvé sprcha Ventún a po 30 minútach idem jak motorová myš ďalej. Na víkendy si brávam, mám 3 vnúčatá a berem si vnúčata a ešte som im Ventún neponúkala. Minule tu boli sme na záhrade, bolo tiež tak všelijak, trošku chladnejšie. A my sa chceme zohrieť, lebo som im rozprávala, že mňa to teda zohreje, lebo ja som veľmi zimomrivá tiež. Bili sa, lebo som im to na začiatok, že po 5 minútach aj pás, aj všetky funkcie som zapla. Ale ja ešte chcem 5 minút, lebo je to strašne, ma to zohrialo, najstarší vnuk trošku kašľal, tak tomu som dala 10, išla vnúčka, nie, jej nestačí, ona chce 15, išiel ďalší vnúk, no ale ona mala 15 a ja chcem 15. Taká úžasná eufória z Ventúnu malých detí, 10, 11 ročných a 6, že ja kade chodím, rozprávam o Ventúne. Nie len, že naozaj milujem masáž nôh, preto som si Ventún kúpila, lebo milujem aj saunu, ale Ventún ma úplne očaril. Nevyskúšala som ho hneď, ak som si prečítala v katalógu, som si ho kúpila a neľutujem ani sekundu. Neviem sa dočkať, kedy prídem domov, lebo ráno sa mi nechce skôr stať, aby som si ho pred robotou sadla naň, aspoň na 10 minút, ale večer naozaj relax, ako to už aj minulý týždeň niekto povedal, osprchujem a šup na Ventún, pozerám obľúbené seriály, nohy na Ventúne a mohla by som tam sedieť aj 2 hodiny. Naozaj skvelá vec. Každému to odporúčam. Ďakujem. Ďakujeme. Ja mám tiež skúsenosť s Ventún a to je môj syn, 16-ročný, ktorý mal pásový opár a išiel pani doktorky, tam to potvrdila, že pásový opár, mal to na chrbte, tak ja som mu vlastne nedávala ani pás, iba sedel. A keďže má 16 rokov a diabetes, tak som sa bála, poďme vyskúšam, ale dopadlo to tak, že ráno, keď sme stanuli, tak on tam nemal absolútne nič. Pekne vysušené, absolútne nič. Čo bolo pre mňa, že doma pásový opár vie, ako to boli, že to strašne boli a takisto sa to veľmi dlho aj hojí. Kázala mu doktorka, aby necvičil aspoň 3 mesiace.
a poviem vám pravdu, že on už po 2 týždňoch behal futbal, hral, naťahoval, cvičil po fitku. A na druhý deň ho vôbec už nič nebolo. Takisto. Takže krásne výsledky z Ventumu hneď. A ja, keď používam Ventum, ja spím ako bábätko. Konečne spím, ja sa konečne vyspím. Áno, a ja mám presne túto skúsenosť, tak ešte môžem, že bolieval ma bedrový klb na pravej nohe. S tým, že celý deň sedím teda v robote sedím pri počítači, mala som psíka, ktorý mi asi pred rokom odišiel, takže som menej chodievala, tak ma to tak teraz viacej bolievalo. A ja som sa asi po 2 týždňoch používania Ventúnu v noci zobudila, že mňa nebolí klb. Normálne v noci mi to došlo, že mňa nebolí klb, že ja spím. Takže naozaj vynikajúca vec. A veľmi teda nedám dopustiť. Veľmi dobré skúsenosti a nedám nám dopustiť. Tak na budúce, kolegovia, ponúkam vám všetkým, keď pôjdeme v nedeľu o 19. na Zoom, aby sme mali nohy vo Ventune, aby sme si šetrili čas a budeme si tu všetci pochvaľovať. Ukážeme všetkým naše nohy vo Ventune, to bude sranda. Dobre. Ja vám ešte chcem taký receptik dať, možno tiež vám sa to niekomu zíde, a teraz nebude o Ventune, ale o jedle. Ja si Ale je tu taník. A co, ako to vadí? Vadí, že rozprávate sa, môžete vypnúť zvuk. Skúsim vám to vypnúť. Dobre. Taký receptik, dneska bola spomenutá pasta rúža, ktorá má asi 120 gramov. Pri každodennom používaní jednej polievkovej lyžice ráno, tak vydrží cca 2 týždne. Ja zvyknem kupovať biely jogurt, dávať večer do jogurtu 2 lyžice chia semiačok, 1 lyžicu lánových semiačok, trošičku vody, nejaké tiekviecové semiačka, oriešky, hrozinka a také všelijaké somarinky. A ráno to dochucujem našou pastou rúžou, čiže polievkovú lyžicu kľudne tam vytlačíte. Je to veľmi chutné, je to veľmi zdravé. Čiže nemusíte žiadne umelé sladidla riešiť pre tých, kto náhodou nemôže veľa cukru alebo chudnite. Nemusíte prislaďovať medom alebo klasickým cukrom. Môžete si prisladiť našou pastou rúžou. Je to veľmi zdravé a je to veľmi chutné. Aj deti budú pochvaľovať. Takže taký malinký mini receptik. A ešte som to rada robím kupujem také proteínový prášok a z toho robím si také malinké palacinky a tiež na tie palacinky používam pastu rúža po trošičku. Takže je to také dobré, rýchle a chutné. A môžem sa ja opýtať, môžu tú pastu aj diabetici? Diabetici musia dávať na to pozor. No poprvé, my nepapáme tej pasty rúža 6-krát po polievkovej lyžice. Diabetici každopádne používajú nejaký cukor, nejaké sladké, niečo jedia. Čiže práve keď im chýba cukor, nech sa páči, môžu mať pastu rúžu so sebou, lebo aby nepadli do glykamickej kómy. Takže práve, že im dobre mať tú pastu so sebou, si cucne a je mu dobre v momente. Keď majú silno vysoký cukor a dávajú pozor na cukry ako také, ja neviem presne, ako diabetici dávajú na to pozor, ale ja myslím, že nejaká čajová lyžička neublíži ani diabetikovi. Lebo nepoužívame to celú. Možno je medzi nami nejaký diabetik, ktorý používa túto pastu a vedel by nám povedať, ako má cukor. Ja viem, že zase zo skúseností našich ďalších klientov a partnerov, diabetikov, tým, že oni používajú naše produkty, sú čenfu, hubarejši, totiž linži, elixíry, sojové peptidy, proteíny, čiže tieto 4 produkty si striedajú. Málo ktorí užívajú, že všetko naraz, pretože pre mnohých ľudí je to finančne náročné. Väčšinou používajú 1, 2, max 3 produkty naše, alebo striedavo, oblačno. Čiže buď dajú jeden deň proteín, druhý deň si dajú sojový peptid,
elixíry občas, ale huburejší striedajú napríklad zosúčené hej. A toto všetko im krásne normalizuje cukor, okrem tlaku, okrem všelijakých iných vecí. A potom, keď oni používajú napríklad našu pastu rúžu, tak sú veľmi, všetko je vyvážené, to som chcela povedať. Za chvíľku dúfam, že príde aj náš čaj, ktorý je vzácny a ten proste už bude taká čerešnička na tortičke. Můžu ještě k vám? Nech sa páči. Ano. Prosit? Dobře, jenom k aktivátorovi buněk. Já jsem pořídil aktivátor buněk, tady Robert Ben, jo, Česká republika, Opava. Já jsem rodičům pořídil aktivátor buněk. Moje maminka má Eiserovou chorobu, jsem mi to pořídil hlavně, jak to používá. Obnovu spicích buněk. Samozřejmě ono to odmítá, že nic není, ale otec, jelikož měl spoustu let prostatu, no tak ho začal používat, že, na intimní partie mužské. No a byl na kontrole vlastně u lékaře po nějakém chvíli, no a já jsem přešel na návštěvu a on říká, ty, Bobe, víš, co se stalo? Říkám, ty, tati, nevím, co se stalo. Já nemám prostatu. Říkám, jak se to mohlo stát po tolika letech? A on, no já nevím, ale já jsem si fukal aktivátorem buněk, tím tvojím přístrojem na to a tam dolů a já nemám prostatu. Říkám, no vidíš to, tak aspoň se to nějak projevilo, aspoň k čemu to máte doma, když už to mamina nechce používat. Takže takhle bych chtěl říct tomu aktivátoru buněk, že aktivátor buněk funguje i proti prostatě. Takže děkuji, mějte se. Tak to je úplne úžasné. Už viem, komu to pošlem, tento záznam. Ďakujeme. Tak, Oxy, čo povieš? Budeme končiť? Koľko to hodín? Či ešte si nejaké otázky? Pozrieme sa. Prečítame otázočky, dobre? Dobre. Dievčatá tu píšu o vložkách, že treba buď pomaly, ale že je to v pohode, že keď niečo tlačí alebo bolí. Na čo je krém? Takto, krém. Krémikov máme 2 kusy, jeden je masážny a jeden ten krémik, ktorý sa dneska spomínal. Obidva sa dajú kúpiť len v opakovanom nákupe, nie sú v katalógu. Masážny samozrejme na masáže, alebo ako cieľové mlieko, alebo krém na ruky. Dokonca niektorí ho používajú ako krém na tvár a sú v pohode. Ďalší krém je taký špeciálny, špecifický. Ten sa používa tiež pri našich rôznych druhoch masáží, alebo konkrétne na bolesti. Na kríže, na kolena, komplexne viete s ním potrieť celý chrbát. Pozor, je jemne palivý, on je prehrievajúci. Čiže on zohrieva, prekrvuje konkrétne partie a týmto prekrvením vlastne sa odstraňuje bolesť. Plus preniká hlboko do tkaníva a samozrejme krvou už sa tiež roznáša tam, kde treba. Čiže je to liečivý, protibolestivý krém proti bolesti. Myslím si, že aj častejším používaním na konkrétnu oblasť, napríklad keď bolia kríže, môžete dokonca prelepiť si to ešte tú časť fóliou, priesvitnou fóliou, kvázi zabaliť tú časť bolestivú, napríklad kríže, hej, a tým pádom účinnosť toho krému sa zvyšuje. Samozrejme, treba si skontrolovať citlivosť pokožky na jemnej, no napríklad túto, ako je lákeť, trošičku dať krémiku a keď nemáte alergickú reakciu, tak si používate na ten chrbát. No, väčšinou nikto nemá na nič alergiu u nás. Takže tak. Takže je to liečivý zázračný krémik. Záznam bude, masážny krém prehrieva. Vidíte, tu už vám moje dievčatá odpovedali. Dobre, takže asi, kolegovia, keď niekto nechce ešte sa vyjadriť nejakým spôsobom, podeliť sa, tak budeme končiť toto krásne vysielanie. Ďakujem Marii, veľmi dobre si to pripravila. Ďakujem všetkým našim priateľom, kolegom, partnerom, klientom, ktorí sa podelili o svoje vzácne skúsenosti. Ďakujem vám všetkým takisto, dievčatá.
Ďakujeme. Aj my Ahojte. ďakujeme. Dovidenia, dobrú noc. Dobrú noc, Dovidenia, pekný ďakujeme večer. krásne. Ďakujeme, hezký večer, dobrú noc. Čaute, pekný večer.